majstrovstvá Slovenska sa konali pred asi 3 týždňami alebo 4 týždňami v Čechách. Preteky boli spoločné pre Česko, Poľsko a Slovensko. Ivana tam zvíťazila v podstate nad všetkými svojimi superkami a tým si zabezpečila účasť na tohtoročných majstrovstvách Európy v krasokorčľovaní. Príprava na takéto vrcholné podujatie ale veľmi náročná. Je to neuveriteľné, namáhavé vypätie všetkých síl, fyzických, psychických. Denne trojfázové tréningy, suchá príprava, príprava na ľade, gymnastika, balet, proste to všetko obnáša príprava na takéto podujatie. Práve tu sa od mladej krasokorčuliarky bude očakávať čo najlepší výsledok. Veľmi ťažko hovoriť, aké sú ambície. Boli by sme samozrejme všetci najradšej, keby bola niekde v prvej desiatke, čo je veľký úspech, ale samozrejme spokojní budeme aj s finálovou účasťou, aby sa dostala medzi tých posledných 20, myslím 4 pretekárov, ktorí idú ako finálové jazdy. Samotná reprezentantka si ale uvedomuje, že dosiahnuť dobré umiestnenie nebude jednoduché. No to je ťažké, lebo v podstate tam je hrozne veľa dobrých dievčat a keď som v rebríčku som sice 12, ale aj za mnou je veľmi veľa dobrých dievčat, takže ja by som tak dúfala okolo 15. miesta, to by bolo úplne super. Iveta Reitmajerová vie, čo je na tomto športe najťažšie. Ja si myslím, že tá psychika je úplne najhoršia. To je najťažšia vec, ktorú treba zvládnuť. Keď zvládnete psychiku, potom to už je všetko. Pod trénerskou taktovkou svojej mamy to chce dotiahnuť čo najďalej. Ja by som rada na obidve olympiády, najprv túto, čo bude vlastne budúci rok vo Vancouveri a potom na ďalšie, čo bude v Sočine, uvidím. 10 minútovka určená pre náš TV Šport